Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Nech sa páči, posaďte sa. O čo máte záujem? V podstate by som potreboval spraviť tú liposunkciu brušnej časti. Trošku mám môžete to ukázať, postaviť sa. Je to také niečo väčšie a rád by som to zhodil. Dobre. Čiže je to možné? Je to možné. Porozprávam vám niečo o operácii. Operácia prebieha v tumescentnej anestézii, to znamená, že sa brucho napustí veľkým množstvom tekutiny, ktorá obsahuje slanú vodu, lokálne anestetikum, adrenálny, bikarbonáty. Potom počkáme chvíľu, kým to zaberie, spravíme si po bokoch 4 dierky, cez ktoré zavedieme svetelný kábel, ktorý je spojený s laserom. Ten laser emituje 3 vlnové dĺžky, jedno je červené svetielko, aby bolo vidno, kde je hrot pod kožou, druhé je také, čo rozpúšťa tuk a tretie je také, čo spôsobuje novotvorbu kolagénu a napínanie kože. Po aplikovaní príslušného množstva energie do oblasti, ktorú budeme odsávať, sa uchopí odsávačka a celý ten zvyšok, čo tam zostáva, sa odsáva. Po operácii sa dierky nešijú, zostávajú na voľno, 24 hodín z nich vyteká zvyšok tých tekutín. Pred operáciou dostanete tabletku na ukľudnenie, dostanete tabletku antibiotika a ešte jednu tabletku, ktorú zoberiete 12 hodín po tej prvej. Krvné výsledky máte v poriadku, ľahko máte zvýšený cholesterol, to nám nebráni v tom, aby sme mohli operovať. Takže nech sa páči, pôjdeme na operačnú sálu. Tabletka, dobre, a antibiotika, ruku, premedikácia pred operáciou a dostanete 12 hodín ešte túto ďalšiu zjete večer, teda okolo 12:30, dobre? Pohoda? Či? Takže v pohode. Je treba rozpúšťať. Mohli ako v Chicago, v tej nemocnici hudbu púšťať. Ja zvyčajne spievam. Mne to vadí. Mňa to rozpiluje, akože pri mne, hej. A oveľa radšej sa, je to hluk už
ako celkom slušný a nie to ešte, keby tu niečo malo začať zúčať ďalšie a to sa ani s pacientom nedočne. Pohoda, hej? Zdalo sa mi, že si vzdychol. Nepríjemný taký čudný pocit je to. Ale neboli to. To mi prípada aký dražpuliem, one. Neviem si zajac, tak sa tešíme. Takže bolo to trošku príjemné, ale dalo sa to prežiť v pohode. Dobre. Dovidenia. Všetko dobré, dovidenia. Majte sa.